No a ideme štartovať, takže štartovanie, dvere sa vyklapajú perfektne, proste dvere môžeš vyklopiť, ak na Rolls-Royce, že doma špinavú sedánku, všetko je čisté. Tak, toto tu dáme sem, dáme hlavný vypínač zapneme, hlavný vypínač naštartoval snáď, uvidíme, či naštartoval a tu máme kľúč, najdôležitejšia vec stroja. A neviem, ja si myslím, že to nakopne, lebo tam nafta bude asi padla, alebo čo uvidíme. To sa potom musí zisťovať. No ale nejaké budíky nám tu nabehli, takže niečo sa deje. A skúsime žhaviť. Rýchlosť si vyradíme. Mala byť vyradená. Skúsime žhaviť. Raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, Ja by som pozval potom to dvojčité hore na takú nedelnú príšku, ktorá sa strojí. Lebo rok 1981, rok 1981. A poter je loter. Poprv mesáca to naštartuje bez toho, len to do tej baterky. No a svietu prvne. Nevidím, ak určite ste vidieť náš stroj funguje. Naplno. Takže ako... Neviem, čo tomu dodať. Som ona prekvapený a má ten dým také emisie z roku 80. To zrkadlo trocha na osoba trocha jak doladí, to tam zároveň sa nám mixuje. Ale akože úplne úžasné. Ja normálne musím aj vidieť hore. Tako. Ja nepočujem tam tú bábiznu. Bude sa pracovať. Lebo práce čo? Práce šlachtí. Ja nepočujem, čo tá baba tam vypráva. Tam je. Super. Jednu poruchu, čo mala vypútené koleso, ale ináč. Naštartovala. Neviem, čo hovorí, môžem to vypať.